Wow, Plejko. Tak toto... Wow. A ty prasiatko malé. Povedz, ako sa tešíš. Včera som ho chcela kúpať, ale vedela som, že na čo. Na tieto Cafe Magic Brush nájdete na Ovisfane. Pozrite sa, ako skvele s nimi ide všetko dole. To je už hrot blato, ale inak sú fakt super. Všetci tam prídu vyčančaní a my prídeme ako z dediny. Musíme sa dať trošku do pucu. Lístok tam musí byť? To nevedia, že je nový. Lejsi, ideme. Papi. Keď dá čo volaj. Vidíme sa kde? Stojíme na pumpe. Vyrážame na strašne dlhú cestu. Máme pred sebou asi 12-13 hodín. 1000 kilometrov a 12 hodín. 1000 kilometrov a ťaháme Chalana. vozík. Nášho chlapčka. Ideme na preteky do Cremony, do Talianska. Ja ani neviem, ako sa to celé zvrhlo, proste zrazu ideme. My sme sa tak o tom vždycky rozprávali, že a možno by sme šli a kedy a nikdy sa nám akože aj nechcelo, aj sme na to nemali čas a zrazu, že poďme. Tak poďme. Tak ideme. Že kedy, keď nie teraz? Kedy, keď nie teraz, lebo mladší už nebudeme, ani ja, ani Places. Aj keď jediný, kto tu starne, som asi ja. Ale ty máš 23, nie? 22 a pol. A teším sa. Strašne sa teším. Vôbec nemám z toho stres. Zatiaľ. Napríklad na Muráň ísť mám väčší stres ako ísť sem. Pretože nikto odo mňa nič nečaká a nemám na seba asi také veľké nároky, že proste nejdem si po nič. Ja už som vyhrala. Už som vyhrala všetko. Akože v živote, tak myslím, aby neboli reči, že som trošku Namyslená. mi napršalo. Nemám, vôbec sa nebojím, proste idem si tam zajazdiť ako doma. Ale to sa možno zmení, keď príjem na štart. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Ako sa to ide. A konečne budem vedieť, ako to tam vyzerá, všetci sme o tom len hovorili a my, že takže uvidíme. Vždy som tvrdila, že toto nebol môj sen, a teraz sa teším. Akože ani nebol. Keby mi Matúš nevybaví všetky papiere potrebné na to, aby sme tam šli, tak asi ani... Ideš spinkať, nie? Ja budem celú noc hore s tebou. No jasné. No takže vám to budeme dokumentovať. Dúfam, že tento vlog postriham, lebo by sme chceli prinášať viac vlogov z tohto nášho rodeo života, aby sa aj tento krásny šport dostal do povedomia ľudí, lebo je škoda, že o ňom veľa ľudí nevie, veľa ľuďom poviem, čo robíme, čomu sa venujeme a nemajú šajnu. Je to šport. Je to šport, berieme to fakt ako šport. Úsilia, tréningov, odopierania, všetkého. A peňazí. No, takže chceli by sme natáčať vlogy, ale už sme natáčali 2 tento rok a není toho, kto by ich postrihal. Spolujazdec, jak Vinko. Už len 14 minút a sme tam. Dobré ránko. Cesta mi celkom prešla. Nie, tiež. Pohoda? Pohoda. 11,5 hodiny. 1000... Ja už domov nejdem, ja tam už ostávam. 1080 kilometrov. A Plejko, král. Plejko je spokojný, sme ho kontrolovali asi 5 krát. A on tukto po posíku, Podľa mňa sa už teší, že ide vystupovať. Vystúpenie má. Vystúpenie.
Promiň, som ti nechcela takto budiť hnusne. Ešte celú noc musel šoférovať, že? Ideme výťahom už asi 2 hodiny na 3. poschodie. Ťažký. A sme na 3. 3 person. 3 person, A my máme sme 2 2 person. Spravím vám room tour. Toto je Štefán. Takto stropy tu máme, trošku mi to naháňa správ. Máme tu to najhlavnejšie, čo k životu potrebujeme. Toto je môj kútik. Celá práčka. A tu som ja. Prišli sme tu na to, že je tučný. Keď porovnáme iné kone, nie? Ideme trošku plejka povodiť. Nech mu nie je dlho v boxe. Je tu že milión boxov. Dobré ránko. Máme tu deň druhý a dneska máme tréning. Ideme to 5 minút. 10 minút máme s 5 jazdcami na hale. Tu sa vôbec ani nehambím takto chodiť, takže týpek sa pozrel zlatý. Chcel byť vo vlogu. Ukážem, ako si zaparkovala. Takto blízko som bol. Od nervového zrútenia. To som tak chcela, to nie je, že sa mi podarilo proste. Potrebujem žene, ale by nás trošku preložil. Toto je Niki Lauda v praxi. Dám si pas. Nevraj, či sa nám dostať. Máme pocit inak, že sme tu už tak týždeň. Matúš išiel včera spať po ceste, 12 hodín šoféroval a predtým mal nočnú, ale toto regionálnej veteríne nepovieme. Či to tam nemá byť? Nie? Tak to vystrihnem. Potom Išiel spať asi okolo obeda a po obede som vstal. po obede vstal a mi vraví, aký je deň. Čo? A ja. Má jetlag, chlap. Tak mal. Normálne nevedel, aký je deň. On si myslel, že už je ďalší deň ráno. Ten deň mal tak 45 hodín podľa mňa. Ale bol strašne dlhý. Nešiel skončiť. No tak toto tu vyzerá. Tu je parkovisko. Včera bola strašná búrka a toto všetko bolo pod vodou. Tu je naše doupie. Jo, toto je naše doupie. Nakrmený kôň, nakrmený. Rodeo, kto? Rodeo chuj. Toto je hala, v ktorej sa jazdí. A toto je hala, v ktorej sú boxy. Takto po žltom koberci. Neviem, prečo nie je červený. Tak. Toto je Lacko. Lacko hnojí. Takto dvojmo. Cike. Tu sú všade boxy takto. V každej uličke. V každej uličke jeden gang. Tu je náš gang. Lacko maká. Vstal a maká. A ty si mu nedal žrať, a on je teraz veľmi nahnevaný. On sa už teší. Nech sa páči. Tu máš. Tu máš. Zlatko. Dobré ránko. Za chvíľu začína tréning, arena sa chystá. Tešíš. Lejko, si šťastný? On je veľmi šťastný tvoj. Vyzerá tak. On má mňa. On musí byť šťastný. Presne tak sa tvári. Tu je takýto bufetík pre jazdcov. Aj pre podkoniarov. To teším. Máš gumičky. No čo? Ako? No dobre. Ako doma. Ako doma. Lacko mi povedal. Lacike, servis. Čau. Si jazdcok. Ako? Super. Už si bol? Hej, hej. A? Dobre? Podľa mi, hej. Super. Lacko mi povedal, že mám dať trošku života do toho umierania. No, to má pravdu. Aj teraz, keď som ťa videl, tak ideš jak. Že? Len mi Ako, nevráti, že sa mám ako keby ju to nebavilo, Lacike. Tak. Čak? No.
Je to asi na silu. Toto je opracko. A teraz ideme počúvať, že Ktorá ideš? kto ide. Idem za Salvatore. Salvatore. Dúfam, že to bude ten z upierských denníkov. S nimi by som chcela ísť. Dusno tu je, nie? Je tu dusno. Už aj chlapec sa začína potiť, on sa nikdy nepotí, on používa normálne Old Spice? antiperspiranty. No už takí išli, dúfam, že nešli Salvatorovci, lebo inak ma tu nanáhajú. Hejka, ahoj, mohla by si prosím ťa, keď pôjde Ľudka v takom nižšom tempe urobiť video? Hej, ďakujeme. Natočí ju? No, super. Môžeš. Sprška time po tréningu. Lacike, čo piješ? Coca-Colu? Malinovku. Malinovku? Dobrá. Ale mám 3 gate, je to 3/4. To mi stačí. Ale akú farbu? Oranžová, biela, zelená, modrá, pavomodrá. Tu sa riešia outfity. Červená. Zajtra ide aká? Neriešia ako kone jazdia, ale čo si oblečú. Lacike má všetky farby sveta. No. No dobre, Plejko. Papa rozmýšľa nad sebou. On rozmýšľa len papkami. Áno, áno. Dobre, Laci, aký je ďalší plán? Obedovať. Alebo? Pič. Cicu nechcem, Lacike. Mačky. Nemám rád. Aj, už máš jednu, to je pravda. No, viem preč. Lej, daj na zadné. Hode. Už viem, prečo mi zhodil ten posledný súd. A ja viem, prečo si Prečo? dobehla. Chcete to vedieť? Prečo? Prečo som dobehla? Ja, nech si to nedopozerala. Kde som dobehla? Ja viem, že prečo si dobehla. Jedeme. Jedeme bomby. Ideme variť. Ideme variť špagety, lebo sme v Taliansku, ale nebudeme jesť tu. Lebo tu to varia. Dobre, vystrihneme. Dobre, ideme na izbu. Ideme si dať obedík fajný. Ľudka si šoferuje po tomto Taliansku, ako keby sme boli Ja už som tu. v Dolnej Lehote. Akože, kde sa toto vnímalo? Nič. Dneska som ho nechcela vôbec tak akože hecovať. Oranžová znamená, že pridaj, nie? Som spokojná. Posledný súd sme síce zhodili, ale pri výjazde a fakt som ho tak šuchla, že som ani nevedela. Takže... Boli to plastové súdy, také ľahučké, zajtra budú... Ale musím sa skritizovať, že na ten posledný som šla ako s návesom. Vôbec nemám stres ešte stále. Aj keď som prišla do tej arény, tak som sa cítila ako... Inak ale musím povedať, že je tu, ja neviem, 250 jazdcov alebo koľko, ale je tu strašná pohodička. Všetko proste funguje, máš 10 minút na to, aby si odjazdil, zatrénoval. Dodržiavajú to, má to systém, každý to rešpektuje, vedia čo robia, fakt. Taliani akože takí drzí voči takýmto cudzím jazdcom, ale úplne... Práve naopak, úplne super. každý ti pomôže, poradí, povie, nikto nezazerá, proste je to super.
Potom vám ukážem Lidl, jak brutálne. Lido. Normálne tam majú každé pečivo zabalené. Tak Nemôžeš istý ako... si nabrať normálne ako vo Freši, v Lopeji, si nabereš rukami rožky. Čo si? Nedá sa. Toto je náš hotelík, ľudská dá kód, ktorý nemôžete vidieť. 4-0. Dobre, stačí. Sol zadržiava vodu. Kávička. Ďakujem ti. Nie som zvyknutá nič takto mať, že 2 Mhm. hodiny čas. Že vstaneš a nič. Odjazdíš a doví. Konec. Fajrov. Čakáš na zajtra. Mhm. Strata času. Nevadí. Mne je tu taký salon, že by som šla nechty pobrúsiť.